Karičku ste zatancovali. Objímame sa aj my tu na javisku všetci. Krásne objatie ste spravili. Dúfam, že nikto neostal neobjatý a sám. Všetci ste vy objímaní. Ak to nie je vy objímaný, rýchlo sa objímajte. Ešte máte šancu. Dnes je deň objatí. A my sme to s Karičkou spojili. V Karičke sme sa vyobjímali. Boli ste fantastickí. Krásne ste to zatancovali. A podľa predbežných čísel, ktoré ešte teraz budeme prepočítavať, by sa nás tu malo spoločne objímať a tancovať 550. Či to bude naozaj správne číslo, alebo nie, to sa dozvieme o chvíľočku.